Pán Boh pomáhaj. Pekný deň ti prajem. Ja Vojtecha Riga hľadám. Evka Horvátová, čo pálku spracúva, ma poslala vyučiť sa do služby. To som ja. Vy ste to? Áno. A mohol by som ísť do služby k vám? Áno. Ja som Roman, teším ma. Ja som Bela. Podnuka Roman. Ďakujem Nech sa pekne. páči. Bela, ďakujem ti veľmi pekne, že si ma prichýlil u seba a som rád, že mi Evka Horvátová o tebe povedala, že sa troška dozvieme niečo o šúpoli. Kedy si sa vlastne začal venovať tomuto materiálu? V roku 2003 som sa naučil od starých ľudí. Bolo to v mojom dedine od Šarinyho a od Pirošnyho. Oni akože robili zo šúpolia tieto tradičné košíky, tradičné podložky a ma to veľmi zaujímalo. Čím je pre teba to šúpolie také výnimočné? Lebo je to ľahký materiál a Ale aj dosť veľmi jemný. pružný, jemný, áno. A dajú sa z toho pekné veci vyrobiť. Nielen akože košíky, tašky alebo podložky, ale aj detské hračky. A čo z tých produktov ty tak najradšej robíš a tvoríš? Mám rád deti. To už robím tvorivé dielne pre deti, pre dospelých skoro 22 rokov. A tam robíme bábiky zo šúpolia, zvieratka. Ale najradšej, čo robím, tak to sú tieto malé košíky, malé tašky. A je to náročné urobiť taký košík, ako dlho to možno trvá? To záleží od veľkosti, ale treba mať na to zručnosť. Asi aj trpezlivosť. Áno, potom vám to ukážem, že ako sa to robí. A chodívaš aj na nejaké festivaly alebo jarmoky? Chodievam, áno, predávať svoje výrobky, ale aj ukazujem vlastne, že ako sa vyrobí zo šúpolia, ako sa vyrábajú košíky pre ľudí, lebo to už také, že málo ľudí sa zaoberá s tým. A na tých tvorivých dielňach majú tí ľudia záujem o prácu so šúpolím? Majú záujem, áno, majú záujem, len to, že nevedia nazbierať šúpolie. To je tá chyba, že vedeli by oni to vyrobiť, ale odkiaľ berú šúpolie. A ty máš tie svoje grify, že kde zbierať? Áno, mám svoje grify, áno. Lebo tu na Slovensku sa nedá dostať, akože nedá sa kupovať. A spolupracuješ aj s Úľuvom napríklad? Spolupracujem aj s Úľuvom, aj s kultúrnym centrom, čo je v Rožňave. Takže to je už 10-15 rokov. A tam vyučujem. Som akože lektor ľudových umení a tam vyučujem šúpoliarstvo. Máš nejakých takých pokračovateľov, ktorí sa venujú tomuto materiálu? Zo pár ľudí akože zaujíma. Takí tvoji žiaci? Áno, z Dlhej Lúky. Máš možno nejaký sen, ktorý by si chcel splniť ešte? Sen, tak aby tieto tradície mali svoje čaro, aby prežili ten virtuálny svet, v ktorom žijeme. Lebo to je vlastne naša tradícia a ten národ, ktorý má minulosť, má aj budúcnosť. Tak by som to povedal. Veľmi pekné. Bela, naučíš ma spracovávať šúpolie? Áno, môžeme ísť na to. Dali sme si modrú zásteru a teraz ti, Roman, ukážem, ako si pripravíme šúpolie na točenie. Najprv potrebujeme vlažnú vodu, do ktorú si namočíme
šupolie. Takto. Kedy je najlepšie zbierať šúpolie? V októbri zbieram. To je taký optimálny čas. Áno, optimálne, áno. A potom sa ako dlho suší? Keď to nazbieram, tieto listy, tak na povale 2 týždne. 2 týždne. A potom dám do vrecka. Dobre. Takže teraz počkáme si trošku. Vidíš? Aby to bolo také tvárne. Áno. Už je to pružné. Trošku. Aj pri pálke sme museli vždycky navlhčiť. No. A keď to už máme, treba na to 30 sekúnd, tak ukážem, že ako to robím. Budem strihať. Takto. Budem teraz... Zarovnáš si to zarovnám, áno. A teraz budem to trúhať na také centimetrové, áno, pásiky. A budeme teda robiť nejakú tradičnú techniku spracovávania. Áno, bude to tenko táčené šupolie, čo ti ukážem. No, keď sme to mali, to stále tak robím, že to vlastne... A previažeš si. Previažem, áno. Tak. Máš taký snopček. Áno, už to mám. A teraz to namočím, to je na ráme, na drevnej ráme, aby aj to bolo pružné trošku. Takže už taký úvod tu máme a budeme pokračovať. Áno, budeme pokračovať. Teraz ti ukážem, že ako budeme točiť šupolie. To bude tenko táčené šupolie, ale najprv ti ukážem moju prvú tašku. To bola moja prvá taška. Prvá a taká perfektná. Áno, to som robil 2 mesiace. 2 mesiace. Vidno, že sú to ornamenty, to sú rozmarinové. Taký večkový ornamenty, vzor. Áno, to je rozmarinov. Som sa naučil od Šarininiho. Takže to je to tenko táčené šupolie, ktoré ti teraz ukážem. Krása. No teším sa riadne. No. Vidíš, takto to budem držať. Pevné, aby to bolo. Áno, pri kolenách. Tak. A teraz pomedzi to vložiť. Jeden si zoberiem. Teraz budem takto trúhať. A takto budem točiť. Ukážem ti. Vidíš? Tak, to je základ. To točenie. A vždycky, aby bola konštantná taká hrúbka. Áno. Na čo všetko sa využívalo v minulosti šupolie? Šupolie, tak robili z toho aj papuče. Robili aj podložky. Klobúky, nie? Aj klobúky, len z pálky robili. Robili také tašky, malé košíky. Takže predkovia boli veľmi zruční. Ale na to ti dobre ide, že to robíš prvýkrát. A kde hľadáš inšpiráciu pri tých vzoroch rôznych? To si sám vymýšľaš? Nie, ma naučili akože títo starí ľudia. To sú staré gemerské ornamenty. Také tradičné. Tradičné, áno. Takže by som povedal, že títo ľudia, o ktorých som sa učil, žijú v mojom srdci. Vlastne keď robím, tak myslím na nich s láskou a cítim tú energiu vlastne v mojom srdci. Že sme tak spojení vlastne. Remeslo vás spojilo. Áno.
Teraz zoberiem si. Tak. Na to priložím. Tak háčik som spravil. Teraz to stiahnem. Tak. A vyrovnám s rukami. Vidíš? Tak pekne. Dobre, nech sa páči. Ďakujem pekne. Tak to musíš držať. Budem ti dávať, dobre? Šupoliem. Spravíš si taký úzol. Tak. Tak to nejak si to robilo, nie? Áno, teraz to stiahnem. No poď ku mne. Je tam. Dobre. Potvorka malá. No vidíš? Super, že super. Nie je to také jednoduché. To určite nie. A teraz, keď sme už dokončili Tak dáme formu dole asi. formu dole a najprv si vybereme klince. Ukážem, že ako to treba. Tak len vytiahneme klince. Tak. Ale máš to tak pekne zoradené. Základná forma, jednoduchý úplet, prepletaný, dávame dole a výsledok. Dobre. Kde všade sú takto tieto tvoje výrobky? Sú aj niekde tak vo svete, že si ich ľudia kúpili, zobrali? Áno, predávam ich. Sú také malé truchy, alebo predávajú v kultúrnych centrách. A sú aj niekde v zahraničí? V zahraničí, áno, v Maďarsku alebo v Poľsku. Vybrali sme klince a teraz si dáme dole ten malý košík z drevenej rámy. Nech sa páči. Áno. Sora. Tak. Kladie odpor. Áno. Tak. Nech sa páči, už to máme. Super. Tak. A takýmto štýlom sa robia aj tašky? Áno, robia aj tašky. Takisto. Malé, veľké tašky a tieto ornamenty môžeme dať rôzne. To záleží od nás. A teraz si spravíme anielika pre šťastie. Dobre? Áno. Budeme potrebovať šupolie. Tu sme namočili do vlažnej vody. Máš tu aj ďalšie krásne, tie šupolienky, bábiky. Dobre. Teraz to takto zoberieme. Dobre. A teraz si najprv spravíme hlavičku, dobre? Budeme trhať také pásiky. Dobre. Ukážem ti teraz jednu fintu. Spravíme si gulu. To bude náplň do hlavy. Teraz si zoberieme šupolia. Dáme na stred. Tak. Zohneme tak šupolia. A keď sme to mali, aj z pravej, aj z ľavej strany, tak to zohneme. A teraz si podržíme tu dole. Už máme hlavičku. Vidíš? Áno. Teraz to zviažeme. Ukážem ti, že ako. Tak, pekne. Priložíme vlasy. Mám. Dobre, a teraz tu mám šupolie na šatky. Teraz takto položím. Tak. A tu zohniem. Tak. Počkám v strede. No. Tak. A keď to mám, teraz vzadu takisto to potlačím. Aj z ľavej, aj z pravej strany preložím. A teraz, keď sme to mali, vidíš, teraz takisto to zviažem. Tak sa páči. Tak, na úzol. Spravíme a máme už taký pekný kruh svetožiaru.
Teraz priložím to odzadu. Tak podržím. Zohneme to na dva rovnaké časti. A odzadu to takto priložíme. Tak, vidíš? Budeme to A troška to tak nazbierkame? Áno, budeme to prekryžovať. Takisto aj tú druhú. Tak. Vyrovnáme si to. A teraz, dobre? A teraz tak isto to zviažeme. Tu spredu. Priložíme. Pod krk rovno, áno. Áno, pod krk, áno. Teraz zohneme to dozadu. Tu si trošku takisto zohneme. Priložíme. A teraz, takto pozri. Teraz to budem trošku odkladať. A teraz už to mám tak. Dobre. Keď sme to mali, nech sa páči, takisto to zviažeme. Už máme hotové anielika. Anielika pre šťastie. No krása. To sú také jednoduché veci pre deti, pre dospelých. Bela, čo všetko tak robíš s tými deťmi na tých tvorivých dielniach? Tak robíme si také pekné zvieratka, alebo vtáčiky. Srdiečka tam vidím tiež. Srdiečka, napríklad tu je taký vtáčik. A to je také jednoduché, že tie deti to zvládnu. Áno, máme tam jaštericu, Had alebo tam je. hada, zajačika, sú tam motýle, to sú kačice, rôzne figúry. Mne sa ale najviac páčia tie šúpolienky, tie bábiky. Áno. Aké také remeslá rád zobrazuješ? Z každodenného života. Predkovia vlastne, čo robili na poliach, alebo domácnosti áno, na statku, pri koňoch. Na statku, áno, a najradšej tieto veci zobrazujem. A mohol by si mi ukázať, ako sa robí taká bábika? Áno. Ale to už nechám na teba ako na majstra. Dobre. Aspoň nejakú jednoduchú. Dobre. Spravím si tak hlavičku. Budem to trošku točiť. Teraz to priložím semka. A už máme tu ruky. Máme. To si trošku vyrovnáme. Teraz si spravíme sukno. Dobre. Teraz mi takto budeš držať. Tak, dobre. Ešte raz. Zaviažeme to. Takto položím a necháme to takto sušiť. A ako dlho to treba sušiť? 2 dní dáme si to na skrinu, kde je teplo a pekne sa to vysuší a potom to vyrovnávame. A bábika je hotová. Áno. Ja ti ďakujem veľmi pekne, Béla, že som sa mohol u teba priučiť tomuto krásnemu remeslu a že som mohol spoznať šúpolie. Pôjdem ale ďalej do sveta na skúsi. Ďakujem, že si ma navštívil a darujem ti taký malý košík. Ďakujem krásne. Nech ti zdravíčko slúži. Ďakujem, podobne.